čo je na tom zle, keď škola, ktorá si vyberá školné, nedostane teda príspevok, lebo v zahraničí je to často tak. Toto je horšie ako bezočivá lož. Takáto polopravda je nebezpečná, lebo treba dopovedať, že tie normatív, ktoré majú v Belgicku alebo v Švédsku, tak tie krajiny, ja si neviem predstaviť, na čo by vyberali školné. Oni si vybrali také príklady, ktoré im sedia do toho ich príbehu. Celkový počet ľudí, ktorí sú zasiahnutí touto zmenou, tak myslím, že to je nejakých 150 000 detí. Odrazu budeme mať deti, ktoré sú verejné deti, súkromné deti a cirkevné deti. Keď to uzavriem, tak v podstate tá reforma tlačí všetky školy do jednej uniformy. V podcaste Výkrik z regiónov vítam veľmi vzácnych hostí, pána Horeckého, bývalého ministra školstva a poslanca Národnej rady, a Roba Chovanculiaka z Inesu, analytika, ktorý sa venuje školstvu a pokroku bez povolenia. Vítam vás tu. Ahoj, ďakujem. Ahoj. Stretávame sa síce vo veľmi príjemnej partii, ale k dosť takej závažnej téme, ktorá, ja si dovolím tvrdiť, že otriasa akože niektorými skupinami ľudí na celom Slovensku, že ktorí to vnímajú tak citlivo, a špeciálne aj v tých regiónoch. A to je vlastne taká revolúcia v súkromných školách, ale nie úplne v tom dobrom slova zmysle. Že čo nám vlastne vadí na tejto veci, alebo čo sa vlastne jedná pre človeka, ktorý vôbec nič nevie. Nejde iba o súkromné školy, ale o neštátne, teda aj cirkevné. A kedy sme to stiahli na celkový počet ľudí, ktorí sú zasiahnutí touto zmenou, tak myslím, že to je nejakých 150 000 detí. To znamená, že ešte je dvakrát taký počet rodičov a učiteľov je tam tiež niekoľko tisíc, takže hovoríme naozaj o veľkej zmene. No a v zásade sa jedná o peniaze, o financie, o to, že či budú mať tieto neštátne školy o 20% nižšie príjmy od normatívu štátneho, alebo nie. To je tá otázka, to je ten návrh. Možno, že ty vieš viacej ten návrh nejak zadefinovať, že nejaký výrobný poskytovateľ a... To, čo povedal Robo, že tak to bola taká snímka aktuálneho dňa. 105 000 dnes, dvakrát toľko rodičov a o 20% normatívu pre menej. Ale toto je civilizačná križovatka, zmena paradigmy, zmena vecí, ktoré na dlhú trať znamenajú odrezanie nášho poddimenzovaného školstva od zdrojov materiálnych, ľudských, zdrojov poznateľnosti v zmysle know-how, v zmysle poškodiť alebo potrestať za úspešnosť tých, ktorí prinášajú potrebné reformy, kurikulárne aj iné, a taktiež aj výrazne obmedziť možnosť dať formovať, vzdelávať dieťa na cirkevnú školu s programom špecifickým pre cirkevné školy. Toto je veľká paradigmatická zmena. No a ja som sa rozprával teda s ľuďmi, ktorí prevádzkujú súkromné školy v regiónoch s pár týmito zriaďovateľmi, a oni mi hovorili teda, že je to pre nich existenčné, že jednoducho, že oni vyberajú tak malé školné, že dám príklad proste z Lučenca, že oni majú nejaké školné, sa nezdá, že 20 € na mesiac, a jednoducho to je špeciálna škola, ktorá proste je pre nadané deti, takže oni nemôžu ako vstúpiť do tých obvodov, pretože vlastne by stratili tú špecializáciu, aby to proste... Presne tak. Existenčné to je respektíve likvidačné je to pre cirkevné školy, ktoré nevyberajú žiadne školné, alebo sú cirkevné, ktoré vyberajú, a potom pre súkromné školy, ktoré vyberajú takéto malé školné, lebo to, čo povedal Robo, že 20% dole z normatívu na žiaka, pokiaľ sa škola, to rozoberieme potom, nestane verejným poskytovateľom, teda nepríjme obvod, ktorý je obec určí, tak to znamená, to sa premietne do peňazí zhruba v rovine 600 € na rok a dieťa, a to je nemysliteľné pre školu, ktorá berie príspevok 20 € od rodiča. Ja to môže tak aký zarámcujem, že ten návrh ministra školstva je, že vystavil školy pre takú dilemu. Ja to mám, že Druckerová dilema, že teda dal škole na výber, že teda buď sa podriadíš, staneš sa verejným poskytovateľom, nebudeš vyberať školné, nebudeš si vyberať žiakov, alebo teda ono to skutočne tak nie, že škola si vyberá žiakov, lebo žiak si vyberá školu, ale potom škola môže stanoviť nejaké kritériá a ty si nebudeš tieto kritériá stanovovať. Vtedy ti necháme normatív, ale nemôžeš vyberať to školné.
A to znamená, že tej škole chýba, napríklad keď máme nejakú priemernú súkromnú školu, ktorá má 150 žiakov a vyberá tých 20 eur mesačne, to znamená 200 eur ročne, tak tejto škole odrazu chýba 30 000 eur ročne. A my vieme zdať, že priemerná súkromná škola dáva na náklady spojené s priestormi, lebo tie súkromné školy to nemajú bezplatne ako verejné, dáva presne nejakých 29 000. Takže v zásade tá škola má možnosť, že teda stane sa verejný poskytovateľ, ale bude mi chýbať týchto 30 000 eur z tých poplatkov na to priestorové zabezpečenie. Alebo to dám, mám druhú možnosť, že nestanem sa verejný poskytovateľ, môžem vyberať poplatky, ale zoberú mi tých 600 eur, o ktorých hovorili Jano. A to je v zásade znova, keď máme nejakú školu, ktorá má 150 žiakov, asi to vynásobíme teraz v hlave, to bude nejakých skoro 80 000 eur. Čo bude znova tej škole chýbať na nejaké prevádzkové náklady a podobne. Takže tá škola má v zásade možnosť, že či bude mať problém tak, alebo skrachuje tak, alebo zvýši svojim rodičom poplatky násobne, dvojtrojnásobne. A tu treba povedať, že ten normatív, ktorý dostávajú doposiaľ všetky školy bez ohľadu na zriaďovateľa, tak ako je to v súlade s našimi zákonmi, aj nakoniec medzinárodnými zmluvami a princípmi, ten normatív je nedostatočný. Fór je v tom, že on nestačí na riadne fungovanie ani štátnej škole. Preto aj na štátnej škole rodičia pomáhajú cez rodičovské združenia, pomáhajú samosprávy a treba priznať, že pomáha aj štát cez dohodovacie konanie, cez prostriedky kapitálové príspevky na rekonštrukcie, na havárie a tak ďalej. No a toto vlastne sanuje zo svojich prostriedkov súkromná a cirkevná škola, čiže tak ako som povedal, že naozaj prinášajú zdroje. A keď niekomu, kto má nízke školné alebo žiadne školné, zoberiete ešte 20% z toho, čo nestačí na prevádzkovanie štátnej školy, tak je to naozaj likvidačné. A to som možno, že dôrazím, to si povedal presne, to nezaznieva. Ono tí samotní analytici, ktorí toto akoby tak trochu vymysleli a obhajujú v takej tej revízii výdavkov základného stredného školstva, to je taký dokument, z ktorého tento nápad vychádza. To oni majú tam aj takú kapitolu, že slovenské školstvo je podkapitalizované a máme nedostatočné kapitálové výdavky a oni teraz idú akoby odrezať ten súkromný sektor a cirkev, ktoré akoby investujú do toho školstva svoje vlastné zdroje, aby mali tie budovy, aby mali priestory, aby mali vybavenie školy a podobne. Takže oni akoby ešte odoberajú z toho systému školstva takýmto spôsobom zdroje. Takže to je úplne... Doplním ťa, že keď by aj zobrali 20% od každého žiaka, ktorý je v neverejnej neštátnej škole, tak v podstate to zlepší rozpočet tých štátnych verejných škôl o necelé 2%. Ak si dobre pamätám, ten máme počet. A to je proste nič. To sa neuplatí kvôli tomu zarezať sliepku, čo znáša zlaté vajcia. Know-how, reformy, prináša zdroje do poddimenzovaného školstva, stará sa, rekonštruuje, zveľaďuje vlastne cudzí majetok, lebo drvej väčšine sú oni v prenajatých priestoroch obecných, mestských, župných a tam jednoducho je to viac na ich pleciach. Čiže to je hlúposť, lebo viete, položíme takú provokačnú otázku, lebo keď ty na ne odpovieš, často ju dostávam, že čo je na tom zle, keď škola, ktorá si vyberá školné, nedostane teda príspevok, lebo v zahraničí je to často tak, spomínajú sa škandinávské krajiny, Belgicko, že tam, kde je plný normatív, tak nemôžu vyberať tie školy školné, tie súkromné školy. No ale toto je horšie ako bezočivá lož, takáto polopravda nebezpečná, lebo treba dopovedať, že tie normatív, ktoré majú v Belgicku alebo v Švédsku, tak tie krajiny, ja si neviem predstaviť, na čo by vyberali školné. Bol som tam, 3-krát som navštívil pracovne Fínsko, ja som tam pobudol a videl som tie školy, si našinci nevedia ani predstaviť, ako sú vybudované s relaxačnými zónami, labákmi, zhromažďovacími priestormi, na všetko možné športoviská, bufety, ja neviem, multifunkčné zariadenia, auly a tak ďalej. To my si predstaviť nevieme, že by sme mali takto vybudované školy. Na čo by tam brali školné? Aby tam mali heliport alebo zlaté kľúčky? To je proste hlúposť. Ja si viem predsa, že keby sme my dotiahli ten normatív, tak sa môžeme baviť. Ďalej môžeme sa baviť, sú tu niekoľko súkromných škôl, ktoré vyberajú obrovské peniaze, cez 1000 eur mesačne na dieťa. Rozumiem tomu, že títo nepotrebujú ten normatív, ale kvôli 5 školám na Slovensku proste rozrezať tepnu a nechať krvácať toto školstvo je absolútna hlúposť.
Ja možno, že ti odpovedám na tú otázku, že by som odpovedal. Ja by som povedal, že oni si vybrali také príklady, ktoré im sedia do toho ich príbehu. A potom my tu máme aj krajiny, ktoré sú nám povedzme, že trochu bližšie, ale oni to robia v zásade tak, ako to robíme my. Napríklad Poľsko. Poľsko je pomerne úspešná krajina vo vzdelávaní, je myslím, že na 5. alebo 6. mieste v PISA testoch, na rovnakej úrovni ako je Fínsko, myslím, že v matematike sú ešte lepší. A tamto zase funguje takým spôsobom, plus minus ako u nás, že majú teda tiež verejné školy, potom súkromné, cirkevné, všetky dostávajú rovnaký normatív, ak splňa nejaké základné požiadavky. Tie požiadavky sú, že tam majú učitelia, kvalifikačné požiadavky splňajú, kontrolujú štátna školská inšpekcia a sú presne z tých chcí plniť štátne vzdelanie. Áno, presne. Takže preto treba hovoriť, že je to presne to, čo akoby u nás už súkromné školy plnia a potom majú nárok na plný normatív a môžu vyberať poplatky a môžu si určovať kritériá prijatia študentov. Iba tie kritériá musia byť teda verejne známe a nemôžu byť diskriminačné. A to je všetko. Takže toto je Poľsko napríklad, úplne super príklad hneď nad nami. A potom je to druhá krajina, najúspešnejšia v Európskej únii a to je Estonsko. Podobná malá krajina ako my a znova úplne rovnako systém nastavený, ako sme my mali doteraz. Majú tam všetky tieto typy škôl, dostávajú plný normatív. Jediné, čo tam majú reguláciu, že teda súkromné školy dostávajú normatív a môžu vyberať poplatky, ale tie poplatky nemôžu meniť počas roka, musia sa stanoviť raz za rok a nemôžu ich zvýšiť rýchlejšie alebo viac ako 10% medziročne. Toto je jediná regulácia, čo majú v Estonsku. A to je logické preto, lebo keď raz ten rodič podpíše tú zmluvu a nechce, aby to dieťa povedzme utrpelo újmu preložením na iný typ školy, lebo by tam niekto neseriózne zdvihol tie poplatky. Jednoducho je to zabezpečenie férových pravidiel, ktoré sú potom predvídateľné pre toho rodiča, ale to, čo aj na mnoho rokov dopredu počas celého štúdia, ale to, čo sme svedkami teraz, je doslova retroaktivita, pravý opak. Bo dnes máme predsa súkromné školy, ktoré riadne boli zriadené, aj čo sa týka zriadovateľa, riaditeľa tej školy, zmluvy s rodičmi, podmienok. A teraz si predstavte, že niekto ich vydiera, doslova donúti, že vzdajte sa toho školného a to znamená teraz čo? Že to, čo bolo dohodnuté, to, čo majú zažité, to, čo nedostanú zadarmo, čo si musia za tie peniaze zabezpečiť pre tie deti, ten servis, tú dielbu práce, tí chýbajúci ľudia v tej škole a oni si ich vedia takto zaplatiť, tak to sa retroaktívne má zrušiť. Ten rodič má vysniť svojim dieťaťom niekam inám alebo sa zmieriť úplne s inými podmienkami. Keď to uzavriem, tak v podstate tá reforma tlačí všetky školy do jednej uniformy. Do toho, aby boli na milosti a nemilosti obce, ktorá im určí nejaký obvod, to znamená pár ulic alebo čísel. No a teraz to, čo ma bolí, je, že my v tom chudobnom Slovensku, čo sa týka školstva, tak nám hrozí nejednota alebo rozhádanie. Viete, ten vzťah ku súkromnému podnikaniu a vôbec k neštátnym školám, lebo to nie je otázka nejakého komerčného podniku, ale subjektu, ktorý nie je štátny, tak nie je vždy taký osvietený, taký priaznivý. Často je tu, že podozrievanie, taká nevraživosť, nežičlivosť, je to chápané, ako keby sme v tých súkromných cirkevných školách krabí doslova deti kým štátnym, ale to je chorý pohľad, pretože deti nie sú pre školu, škola je pre deti. Nikomu nerozkazujete, že kde si má kúpiť rožky, alebo aké auto si má zadovážiť, hej, ale zrazu idete ľuďom nanútiť, do akej školy musia. A táto reforma tak trochu akoby aj delí, odrazu budeme mať deti, ktoré sú verejné deti, súkromné deti a cirkevné deti, lebo budú mať rozdielne akoby právo na financie, ktoré majú plynúť na ich vzdelávanie. Hej? Že ústave má každý právo na vzdelávanie a odrazu budeme mať takéto kategórie až diskriminačné, že tak toto je dieťa, ktoré je vo verejnej škole, tak to má plné a toto je súkromné, tak tam má, toto dieťa má nižšie. Pričom ja tiež teda môžem povedať, že existujú krajiny, kde na súkromné školy alebo cirkevné nejde ani cent, ako je napríklad Spojené štáty alebo Holandsko, ale to je v prípade, kedy tie školy vôbec nepodliehajú jurisdikcii štátnej, teda tej školskej. To znamená, že nemusia naplňať štátny vzdelávací program, majú vlastné programy, ktoré nekontroluje žiadna inšpekčná autorita. A to je u nás, to sú akoby školy, ktoré sú mimo siete. Mimo oficiálnej siete si môžete založiť školu, vyberať poplatky a nemusíte spĺňať všetky tie štátne vzdelávacie programy. No ja som čítal, myslím, že v tvojom newsletteri, ináč odporúčam,
som čítal, že to odôvodnenie akože toho ministerstva je fakt také zvláštne, akože, že tá dôvodová správa je taká zvláštna. Že tam vlastne v tom dokumente analytickom, ekonomickom spomínajú stále slovo spravodlivosť a oni používajú toto slovo ako také zaklinadlo, že tak urobíme to spravodlivé, lebo máme tu tie verejné školy, ktoré majú nejaké povinnosti, poďme brať tých žiakov z obvodu a nemôžu vyberať poplatky a potom tie súkromné a verejné, ktoré tieto povinnosti nemajú, ale ja v tom newsletteri teda píšem, že spravodlivosť je také trochu ohybné slovo, že ono záleží od toho, aký má pohľad na svet, akú má politickú filozofiu, aké má nastavenie, že nezhodneme sa na tom, čo je spravodlivé a ja si viem predstaviť človeka, pre ktoré je spravodlivým tým, keď má každé dieťa nárok na rovnaký zdroj financovania, rovnako veľký a ono samo sa rozhodne, na akú školu pôjde a tie peniaze ho nasledujú. To je napríklad aj v mnohých štátoch, Spojených štátoch amerických teraz také reformy zavádzajú. Sa to volá, že vzdelávacie vouchere alebo vzdelávacie účty. A pre niekoho že by toto kľudne spravodlivé, ale ja nehovorím, že to tak je, alebo tak není, ale nemôžu akéby odborní analytici, čo sú ekonomovia a mali by akéby hodnotovo neutrálne nejak vysvetľovať, nemôžu narábať s týmto termínom a mali by teda povedať, že kde je problém a ako ho ideme riešiť. A oni tam potom popisujú, že teda problém máme s deťmi, ktoré sú z generačnej chudoby a z vyučených rómskych komunít a že takýmto spôsobom sa snažia tým deťom pomôcť, ale tu už dokážeme argumentovať ako ekonomovia, že to moc nedáva zmysel, pretože tie školy tie súkromné cirkevné sú častokrát pomerne ďaleko od týchto chudobných oblastí a nepomôžeme tým, že zoberieme nejakú časť normatívu v škole Ivanke pri Dunaji nejakým deťom v Krompachu a ešte zadal to, že keď je to tak malá časť financií, nejaký 1,8% rozpočtu. Že tam že mali nejaký cieľ, ale ich prostriedok, ktorý zvolili k naplneniu toho cieľa, tak k tomu nevedie. No, ja sa tiež chytím toho slova spravodlivosť a ukážem tú absurditu v tej dôvodovej správe a v tej retorike ministerstva, pretože môžem sa na to pozrieť aj takto, že rodičia, ktorí prispievajú do systému školstva tým, že niečo spolufinancujú, tak budú potrestaní tým, že na ich dieťa príde menej peňazí, pretože už teraz prispievajú a budú sa prispievať vyššie. To je jedna ukážka toho, ako sa tie nožnice skôr otvárajú. Zoberme definícia nespravodlivosti. To je príklad, ako ja môžem tiež z tej otvorenej pandorínej skrinky hovoriť o spravodlivosti z tohto iného uhla pohľadu. Alebo keď už dnes môžeme hovoriť o určitom diskriminačnom nastavení toho financovania škôl podľa rôznych typov zriaďovateľa, hoci náš zákon školský samotný hovorí inak, že nemôžu byť tieto školy inak financované. To hovorí mimochodom aj medzinárodná zmluva vatikánska, aj tá dohoda s registrovanými cirkvami na Slovensku, že má byť rovnaký prístup, lebo oni nemajú tie kapitálové príspevky, kapitálové financie cez samosprávy, čiže už teraz, tak ako sme hovorili, že ten nájom, veď žiadna štátna škola neplatí nájom obci za to, že robí verejnoprospešnú službu, ale aj cirkevná súkromná škola robí verejnoprospešnú službu. Nikdy to nemôže byť ziskový biznis model a keď sú v systéme nejaké čierne ovce, no tak nepostupujme bolševicky proti všetkým, ale za to, že my urobíme poriadok s tými, ktorí si už zaslúžia aj pohľad cez kriminalizáciu, nie kriminalizáciu, ale cez preskúmanie, či neporušujú zákon, či ho neobchádzajú, nezneužívajú a neopohacujú sa na úkor školstva, alebo teda tých rodičov, tých svojich klientov. Ale to nie je systémové riešenie, čo sme svedkami. Ešte prepáči jedna vec, že okrem tej spravodlivosti, tak pán minister argumentuje aj akousi súdržnosťou spoločnosti, aby sa neroztvárali nožnice medzi tými, ktorí si môžu dovoliť lepšie vzdelávanie a tými, ktorí sú odkazaní na to zadarmo vzdelávanie. Už tak, keď zoberiem 20% z normatívu tým, ktorí berú školné, no tak oni budú musieť zdvihnúť to školné o 600 eur ročne na dieťa, tým sa tie nožnice len otvoria, lebo si bude menej dostupné toto vzdelávanie. A vysvetlite mi, ako to robil, čo by si na to povedal, tú paralelu so zdravotníctvom,
ako analytik, lebo vedia, v zdravotníctve máme také, že máme garantovanú nejakom objeme zdravotníckú starostlivosť zadarmo, ale potom si môžeme priplatiť na nejaký nadštandard, môžem mať sám izbu, môžem mať vyhradeného lekára, ktorý sa bude o mňa starať a tak ďalej, môžem mať nadštandardnú medikamentóznu liečbu, no tak čo to znamená, že zaveďme teraz spravodlivosť aj tam, kde ide o život a zdravie a nech všetky súkromné kliniky medicínske musia prijímať pacientov, tak ako im to minister zdravotníctva predpíše. Lebo toto teraz sa ide diať v ministerstve školstva, že ti budú predpisovať obvod, skáďal musíš brať. No to nemám. Možno tie istí ľudia by to radi zaviedli aj v tom zdravotníctve, takže... No, tak ako sa môžeme brániť, akože, lebo skutočne, že ja som sa až čudoval, že ako veľa ľudí, lebo však oni to spustili cez leto proste, hej, že médiá majú uhorkovú sezónu, proste akože, že načasovanie je také zvláštne, ale sa až čudujem, že ako veľa ľudí aj v tých regiónoch, že na to reaguje, že to vníma ako, že niečo zlé sa deje, tak ono asi to sa dobre šíri aj cez tých rodičov a že asi to komunikujú aj tie cirkevné, aj tie súkromné školy nejakým spôsobom, ale čo môžeme spraviť? Možno, že alebo čo môžete aj vy spraviť, my spraviť? Ja mám odporúčanie, že určite treba, alebo by som odporúčal rodičom, aby sa obracali na ministerstvo školstva aj priamo a potom aj na poslancov, ktorí sú v parlamente, ktorí budú o tom zákone hlasovať. Naozaj sa bránim tomu označeniu, že opozičná hystéria alebo niečo také, alebo zneužitie. Nie, toto je civilizačná križovatka, cez ktorú prechádzame, že či sa budeme postupovať tejto krajine etatisticky, to znamená, štát bude rozhodovať od výchovy v materskej škôlke, od útleho detstva, povinná škôlka od 3 rokov, je tiež súčasťou tejto palety zákonov, alebo necháme tú zodpovednosť a rozhodovanie o vlastných deťoch od útleho veku na rodiča za férových podmienok pre všetkých. Čiže to je vážna vec, úplne, že civilizačne vážna vec. Preto by som odporúčal, aby neprešla mlčaním, aby neprešla útrpnosťou, ale aby sa ozvali, obrátili priamo na ministra, na ministerstvo, aby dávali stanoviska do médií, na sociálne siete a samozrejme tiež adresovali svoje oprávnené požiadavky poslancom. Ja to môžem iba podpísať, súhlasím a ja teda viem, očakávam a dúfam, že aj rôzne asociácie, združenia budú vyvíjať v najbližších týždňoch rôzne aktivity, tak určite tých 300 000 rodičov, ktorí majú deti v týchto školách, tak budeme rád, keď tieto aktivity budú podporovať, či už, ja neviem, budú nejaké protesty, štrajky, nejaké petície. Aj v hromadných pripomienkach bolo vidno, že sa vyzbierali 10 000 podpisov veľmi rýchlo vo veľkom zhone, čo ukazuje, že naozaj ten dopyt potom, aby táto zmena neprešla je. Takže tých spôsobov bude, dúfam, že najbližšie týždne veľa, do ktorých sa budú môcť zapojiť. Ak dovolíte ešte, toto nie je výzva len pre rodičov, ktorí majú deti na súkromných a cirkevných školách. Veľmi škodlivou vecou tohto nastavenia, ktoré chce minister urobiť, je vrazenie klínu medzi jednotlivé reprezentácie, medzi školy a zriaďovateľov štátnych a neštátnych. Oni doposiaľ, myslím tým reprezentatívne stavovské organizácie, vytvorili si také zoskupenie, ktoré tak skromne nazývajú, že G7, akože 7 najväčších stavovských organizácií a oni dokázali ťať v rozhodujúcich ťažkých chvíľach pre školstvo za jeden povraz. Napríklad sa zasadili za tú reformu, veľkú novelu školského zákona, ktorú som mal tú česť predkladať do parlamentu v 2023. Každému poslancovi napísali list. A keď si pamätáte, v tej reforme išlo o podporné opatrenia, inklúziu, o kurikulárnu reformu na základných školách. Všetko veci, ktoré dvíhajú nároky na prácu učiteľa a nepridávajú im cent k platu. A títo ľudia prejavili doslova štátnickú zodpovednosť učiteľov, vychovateľov ich reprezentácie, že uznali, že treba sa posunúť v tom našom školstve, že musíme to robiť inak, pretože doba je iná, potreby iné sú žiakov. Na obzore umelá inteligencia, čo na obzore už je tu. A toto sú vážne veci. Teraz
táto jednota je narušená, lebo sa znovu oživuje staré nepriateľstvo medzi štátnymi a neštátnymi a keď odrežeme tie chýbajúce zdroje a teda budeme oslabovať nositeľov know-how a inšpirácie, ktoré sa zadarmo o to delia cez regionálne centra podpory učiteľov, cez rôzne konferencie, ktorí nepozerajú na učiteľov podľa toho, že z akej školy prichádza ako na lepších, horších. Nenechajte si rozbiť tú jednotu. Je to naozaj výzva aj pre ľudí, ktorí majú deti na štátnych školách, aby sme nezatvárali kohútiky, ktorými do tej školskej púšte pritekajú ďalšie zdroje. Cirkevné a súkromné školy prinášajú zdroje do školstva, neodnášajú. Ja možno dám ešte nejaký dôvod, ktorý ma dávnejšie napadol, a ten je spojený s odlivom mozgov a najkvalitnejších, najšikovnejších žiakov do zahraničia, ktorí potom možno, že zvažujú, či sa vrátia na Slovensko a možno, že či si tu založia rodinu. A jeden z tých faktorov môže byť napríklad to, či tu majú k dispozícii nejaké cirkevné, súkromné školy, ktoré ponúkajú niečo iné ako verejné školy. A takýmto spôsobom potom v zásade touto reformou ešte zhoršujeme ten stav, ktorý už je zlý a my vieme, že iba 40% tých ľudí sa vracia. A toto môže byť taká tá posledná klapka, ktorá ich demotivuje sa vrátiť, keď uvidia, že teda tu všetci píšeme modrým perom a nie sú tu rôzne školy, ktoré by im mohli pomôcť. A ešte by som možno, že jednu vec veľmi rýchlo dodal, že aj ty si to vlastne spomínal, že je tu taká výhrada, že vzniká nám tu nejaké takéto elitné školstvo, alebo funguje, a potom to obyčajné, to verejné, ale to je akoby falošná dilema, alebo my na dátach vieme, že keď sa pozrieme na celkové priemery v testovaní 5, testovaní už teraz iba T9, tak my vidíme, že tie rozdiely medzi súkromnými, verejnými a aj cirkevnými nie sú vôbec nejaké veľké. Samotný NIVAM prináša, samotný NIVAM pripúšťa vo svojich analýzach, že tie rozdiely nie sú štatisticky signifikantné, takže nám tu vôbec nevzniká nejaké také paralelné elitné školstvo. A tak by som mohol rozprávať o ďalších štúdiách, napríklad IFP pred pár rokmi publikoval taký výskum, čo to volá, že jablko nepadá ďaleko od stromu, a je to v zásade o mobilite na Slovensku. A my tú mobilitu pri 95% ľudí máme takú vysokú, ako je v severských krajinách. Máme rovnakú úroveň mobility pre ľudí, ktorí zarábajú priemernú mzdu, ako majú v Norsku, Fínsku alebo Švédsku. Jediný, kde máme problém, je pri tých 5 najchudobnejších ľuďoch a tam tá mobilita nefunguje. To je jediné, kde máme problém, to je to, čo by sme mali riešiť. To je takých tých 50, 70 najhorších škôl. Nie tie prostriedky na hodné, plošné, škodlivé opatrenia, ale koncentrovaní pre tých, čo... Koncentrovať a jednoducho akoby ukázať, že ten argument s tým elitným školstvom a nejakým falošným delením a vytváraním alebo porušovaním takej tej spoločenskej súdržnosti jednoducho neplatí. Že tu tie 60% škôl vyberá 0 až 100 eur ročne, to je absolútne nič. A ja dokonca ešte, už musíme končiť, ale ja by som tu ešte aj vysvetlil obhajobu poplatkov, aké sú poplatky dôležité, že to nie je niečo zlé, že tu teraz vyzerá, my tak keby obhajujeme tie poplatky, že je to niečo také akoby nízke a nie je to, ale poplatok, keď niečo platím, to vytvára puto medzi poskytovateľom a zákazníkom. Odrazu ten poskytovateľ mal pocit, že musí niečo dodať, lebo mi ten zákazník niečo zaplatil, a keď človek za niečo zaplatí, tak očakáva nejakú kvalitu. Ja to proste vidím aj na sebe. Moje dieťa chodí do verejnej školy, kde nič neplatíme, alebo teda platíme, ale nie oficiálne poplatky. A ja potom mu prispievam na nejaký krúžok za angličtinu, pár desiatok eur, a ja si dám pozor, že čo tam preberajú a čo sa naučila a či to dáva zmysel, a to je akoby smiešný peniaz, ale aj ten smiešný peniaz ma prinúti akoby sa dať si zamyslieť na to hodnotou toho vzdelávania. A toto, keď tam poplatky nie sú vôbec, tak v tom školstve nie je. Takže ja by som za to, aby 95% detí na Slovensku platilo nejaké smiešné poplatky, a tých 5%, aby sme naozaj im hľadali pomoc a zvýšili tam peniaze. Možno by sme sa viac aj o to vzdelávanie potom zaujímali. To je pekná myšlienka. Keď sa pozrieme na priority, aké ľudia majú, tak žiaľ Bohu, na Slovensku neveríme na vzdelávanie a tak proste naša krajina aj vyzerá. A preto si myslím, že takéto niečo je možné v tomto rezorte. Som ukázal tú paralelu, že v zdravotníctve by to možné nebolo, ktoré je tiež na tom síce biedne, ale až takto hlboko by nekleslo v pseudoreforme. Viete, nebezpečnosť týchto zmien je o tom, že vyzerá, že zdanlivé riešenie jednoducho upchá cestu ku ozajstnému a prepotrebnému riešeniu napríklad pre problém generačnej chudoby. Lebo
budeme to mať za odfajfknuté, že už to ten minister urobil, zase sa nastavia tie pravidlá, na ktoré si budú musieť voľky, nevoľky tí ľudia nejako zvyknúť sa adaptovať tej krajine a už sa nepôjde robiť second service, tretie podanie na tú istú vec. Čiže toto je nebezpečné, nielen, že to niečo stojí, že to prináša negatíva, ale ešte to aj upchá cestu naozaj dobre pripravenému riešeniu, ktoré by pohlo s tým školstvom. Toto má trikrát tak boli potom preto. A to sme, Daniel, my spomenuli teraz len jednu jedinú vec. Tému verejného poskytovateľa vodov a potom následného, ak sa ti to nepodarí, zníženia tých normatívov. Ale treba vidieť jednu vec, že to nie je len o tom, že či to tá škola chce. Viete, tá obec mu nemusí dať ten obvod. Vôbec nemusí reagovať. Ak nereaguje druhý rok, tak je vyškrtnutá tá škola, hoci by chcela byť verejným poskytovateľom z toho podregistra verejných poskytovateľov. Tam je toľko neznámych, toľko nepremyslených vecí, toľko dier v lodi, že by som na takú loď neposadil jedno dieťa ani na plítke jazierko. To proste nie je dobre napísaný a pripravený zákon. Nedotkli sme sa množstvo iných vecí, ktoré tam sú, bavili sme sa iba o tej najväčšej. Tak ja vás pozývam potom znova do podcastu a tak verím, že sa to podarí zastaviť a že budeme oslavovať a verím, že sa podarí aj nejaké možno, že konštruktívnejšie reformy, ako je táto. Myslím, že takmer každá by bola konštruktívnejšia a ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste prijali pozvanie. Ďakujem za rozhovor, bolo to fajn. Dobre, super.